Ahojte kamaráti, Richard Klenotník sa vám hlási dnes v piatok s bombastickou akciou. Práve som dostal mail od môjho dodávateľa tenisových náramkov. Je to osvedčený výrobca, ktorý používa len prírodné diamanty a tie tenisové náramky sa vyrábajú buď zo žltého, z bieleho alebo ružového zlata. No a skrátka poslal mi nový cenník a sú tam 30% zľavy na tenisové náramky. To je úplná že bomba, že za také ceny môžete teraz kúpiť, ja už som mal doteraz parádne ceny, ak poznáte našu stránku www.slowsper.sk /diamantové tenisové náramky, tak pozrite na tej stránke a z týchto cien vám teraz viem dať 30% zľavu. Už teraz, ako hovorím, tie ceny boli oproti konkurencii, že parádne. A teraz môžete mať tieto náramky tenisové s 30% zľavou. Čiže choďte na našu stránku, pozrite si. Samozrejme, táto akcia sa netýka úplne že všetkých, ale ja si myslím, že každý by si vybral. Čiže pozrite a skúste porozmýšľať, teda v akej cenovej realizácii by ste chceli. Napíšte mi na WhatsApp, alebo na mail, alebo zavolajte. Ja pozriem, že v akých parametroch sa nachádzajú tie akciové, aby ste mali tú 30% zľavu. A čiže pozrite a porovnáte si to, že táto cena minus 30% dole, že to je úplne že bomba. Tak čakám na vaše reakcie, takúto cenu fakt som ešte nevidel. Ja sám idem teraz v frajerke, budem mať narodeniny o týždeň. Chcel som to vybaviť nejakou bombonierou alebo čím, ale kúpim jej diamantový tenisový náramok, však bude to aj ako investícia, keď budeme mať niekedy náhodou peniaze, tak tie diamanty si držia svoju hodnotu. Takže čakám na vaše reakcie a objednávky. Čaute, majte sa.